Vítam vás tu vo výstavnej sieni Vyholadského svetového strediska na vernisáži výstavy, ktorá otvára druhý ročník projektu Otvorený priestor. Otvorený priestor je priestorom pre prezentáciu mladých umelcov, či už absolventov vysokých škôl výtvarného umenia alebo študentov, ktorí sa v takom tvorivom týždni stretnú, aby voľne realizovali svoje nápady, svoje myšlienky, svoje obsahy. Tentokrát predmetom alebo takouto témou bude obilné silo v Košarovciach, kým minulý rok sme riešili plochu medzi tokmi riek Laborec a Cirocha. Komplex tohto projektu nie je len v samotnej praktickej realizácii diel priamo v teréne, ale je tam aj teda projekty aj súčasťou rôznych aktivít sprievodných podujatí a jednou z nich je aj zakomponovanie výstavy niektorého z účastníkov projektu podujatia toho ktorého ročníka. A keďže celý tento projekt je tak prečerpaný alebo teda inšpirovaný poľnohospodárstvom a sme na sklonku leta, vlastne minulý rok tu boli ukončené žnivá a vychádzali sme predovšetkým z autorskej dvojice maliarov, sochárov, teda maliarov, sochára, dvojedinej strany, Stany železných Jana Vasilka a Petra Králika. A práve ten druhý menovaný, Peter Králik, má dnes svoju výstavu tu v tomto zariadení druhýkrát, lebo v roku 2006 sa spolu s Jankom Vasilkom stretli ako Strana železných. A keďže máme záujem, aby aj prínos mladých tvorcov bol komplexnejšie hodnotený z takého kultologického a umedovedeného hľadiska, tak odovzdávam slovo kurátorovi výstavy, historikovi a teoretikovi umenia, magistrovi Petrovi Markovičovi. Prosím ťa, Peter, uveď Petra. Vážení hostia, dámy a pani, ospravedlňujem sa za svoju letnú indispozíciu, pretože práve po ceste za agroartom v prostredí naozaj nížinej krásnej krajiny som si vlastne uvedomil, že agroart je veľmi ťažká lopota, možno niekedy aj drina. Peter mi prezradil, že to nie je až také možno márne s tým agroartom a vôbec skrýva sebe, myslím si, že jedno veľmi krásne posolstvo. Peter Králik je už nie začínajúci, ale stále mladý autor. Pre istých ľudí možno neznámy, pre istých ľudí známy. Čiže vlastne začína a jeden jeho problém, ktorý momentálne asi najviditeľnejší, je vlastne ten, že takáto tvorba je možno antitrendová. Je to tvorba, ktorá nie je prezentovaná možno, možno určite v nejakom globálnom meradle. Je to veľmi solitérny a veľmi individuálny výtvarný program. Nie je celkom od veci spomenúť, že alter ego Petra Králika stojí tu niekde a niekde to, čo, keďže som nebol účastný, vzhľadom aj na vek a iné okolnosti, či je to mladická recesia, či je to to, čo mladosť prináša, jednoduché gesto, vznikla Strana železných s dvoma programy. Za železo je Janko Vasilko a za agrosekciu Peter Králik. To, čo sa môže zdať ako recesia, má v sebe, myslím, že o mnoho väčšiu osobnú individuálnu výpoveď, ale aj možno také kulturologické posolstvo, pretože prináša jeden možno zásadne odlišný model. Minimálne po roku 89 je v podstate neriešený, hovorím za súčasné slovenské výtvarné. Agroart, respektíve poľnohospodárstvo, motívy poľnohospodárstva majú v sebe istú takú pachuť, patinu, niečo, čo je prežité, minimálne neschopné vypovedať to, čo by sme od umenia súčasného autora čakali. Nejaké posolstvo, obsahy, aktuálny výtvarný jazyk. Peter Králik je práve tým vlastným dokladom, že aj toto sa dá. Len treba vidieť, treba chcieť, treba mať to, čo má koncept, má ideu.
To pokladám za veľmi ojedinelé, pretože keď som na začiatku hneď v úvode povedal, že je to antitrendy, samozrejme jazyk, ktorý položí absolútne súčasný. Ťažiské tu na malbe, na niektorých objektoch a na tých veciach, ktoré by sme mohli nazvať nájdený agrohat v krajine, ak by som takto mal páčiť, že sú to tlače, fotografie, respektíve pravidelne cez počítač. Je to počítačové tlače. Takže vlastne je to taký výber, ale podstata, ale celé posolstvo je v tom, že čo s človekom, ktorý robí agroart, čo s človekom alebo výtvarníkom, ktorý robí to, čo vlastne celá generácia alebo generácia výtvarných umelcov robili a od istého obdobia prestali pokázať akceptovateľná alebo autentickú alebo nosnú výpoveď. Všetci dobre poznáme dejiny slovenského výtvarného umenia v takom nejakom limitnom pohľade. Je tu Fula, je tu Galanda, je tu hľadanie slovenskosti, sú tu základné línie slovenského dejepisu umenia 20. storočia veľmi jasne čitateľné. To znamená hľadanie slovenskosti, hľadanie rurálneho, respektive toho, čo je vlastne pre Slovensko možno typické, do dnes možno nie, neviem, ale ja si myslím, že nie len to. Hľadanie nejakej tej opravdivosti, hľadanie nejakých proste dedinskej tradícii, spätosti tradícia moderní. A do toho miesta vlastne prichádza ďalší problém. Prichádza napríklad aj to, že vlastne na Slovensku môžem, neviem, nemyslí si to, ale dá sa to takto tiež interpretovať, je tu veľká zotrvačnosť. Zotrvačnosť taká, že ešte aj Fula, Galanda, príkopníci moderného na Slovensku vo svojej dobu mali veľké problémy presadiť svoju tvorbu. Po nešťastných 50. rokoch, po probléme, ktorý vlastne možno preto aj tento dedický žáner bol takmer pochovaný socialistickým realizmom, vznikla tendencia obhájiť moderný výraz napríklad v tvorbe skupiny Mikuláša Galandu. Zase to boli pohľady na dedinu, boli to pohľady na societu, ktorá už vlastne neexistuje. My už nepoznáme koníky, nepoznáme v podstate... Jediný agroár, ktorý som si všimol na ceste z Košíc do Humenného, bol obrovský kúdol prachu pred Humenným a jeden behajúci traktor na absolútne pustom poli. Čiže prišiel som asi 120 km a nevidel som jedného koníka, jednu kozu, proste nič. Nič, čo by pripomínala ten obraz, prečo to hovorím. Ten archetyp, viacerí poznáte, súčasnú produkciu, ktorá stará brnka na nejaké city, melancholiu, nejaké podvedomé také atavizmy, že toto je slovenské, toto je krásne, toto je citlivé. Možno je to dobré, ja to vo veľkej časti pokladám za kičovité, sentimentálne a naozaj historické a anachronické. Peter Králik práve dáva svojou maľbou jednu neuveriteľne krásnu a zmysluplnú odpoveď. Prečo hovorím o dedinskom motíve? Pretože samozrejme civilizácia je mestská, teda urbána, rurálna alebo dedinská. To znamená, že Peter Králik vytvára možno taký nový ideogram toho, čo vlastne prekračuje tú obmedzenosť historického rámca. Pretože predovšetkým budovaním socializmu alebo nejakých, nazviem to, svetlých zajtrajškov, sa výtvarné umenie stalo naozaj nositeľom najhrubšej schematizácie, najhrubšej vulgarizácie umenia. Mnohokrát nie je možné hovoriť už ani o výtvarnom umení, už len možno o ideológii, propagande. Toto nám vlastne v podvedomí zostáva, že táto téma ako keby ostávala do istej miery tabu. Čo sa im páči na tejto malbe, respektive na tomto projekte a na autorovi, je to, že to nerobí z recesie, nerobí to preto, aby ironizoval, nerobí to preto, aby tieto veci nejakým spôsobom dehonestoval, naopak. Nie je síce z dediny, ale je z takého prostredia, ktoré vlastne je synonymom polnospárstva, alebo nerad to použijem, agrokultúry. A jednoducho je to polnospársky priemysel, ktorý je typický pre Michalovce a Nížiny, ktoré my troška zo severu chápeme ako archetyp polnospárských činností. To znamená, že roviny, nížiny, pole, monokultúry, toto všetko je problém, ktorý Peter Králik vo svojej naozaj veľmi spontánnej, veľmi hravej umelecknej tvorbe prijíma a vníma ako realitu. Tu už nie sú sentimenty starej dediny, starých domčekov prikrytých slamov alebo ja neviem, dedinským dvorom. Pre Petra Králika sú archetypy starý kombajn, staré drustené haly. Je to priestor, ktorý pre nás možno vzbudzuje starších averziu, ale minimálne počudovanie. Na druhej strane pokladám to aj z osobnej perspektívy za veľmi odvážne, že Peter Králik, alebo autor, priznal toto ako základnú svoju, povedzme, osobnú výpoveď. Pretože mám taký pocit, že toto nie je len výpoveď dočasná, ale je to formulácia celoživotného programu. Prečo to hovorím? Nie je to hra, nie je to, aj keď je to hravé, nie je to sranda v úvodzovkách, lebo toto nie je humor. Je to naozaj úprimné vyznanie tomu, v čo verí, v čo žije.
čom žije. A druhý rámec alebo druhý plán celej tohoto agro-artu je samozrejme aj radosť tvorby, radosť kreativity. Je tu komunikácia s moderným jazykom, nie je tu síce video, sú tu objekty, je to koniec koncov aj strana železných, myslím, že v bode 1 tam pán spoluautor ste manifestovali o tom, že romantizmus je vlastným cieľom. Problém v tom, že je to istom zmysle romantizmus, možno aj od Petra Králika, možno je to aj v tom, že projekcia moderní sa dotýka aj takých, povedzme až, k totalitárnym praktikám smerujúcim konceptom, ako bol koncept futurizmus, je absolútnou negáciou minulosti a krásy, teda krásy klasickej kultúry. V podstate sú to dvaja takí dedičia pomodernej kultúry, nehovorím postmodernej, hovorím pomodernej, všelijakých izmov a iných výtvarných koncepcií. Peter Králik nemá problém v orientácii v súčasnom výtvarnom umení, nemá problém s jazykom, jemu autentickým, súčasným. Táto výpoveď je o jeho identite. A toto pokladám nielen za úprimné, ale za veľmi presvedčivé. Agroart je životná koncepcia, životný priestor. Každý dobrý modernista si vytvorí nejakú ideálnu predstavu, ktorú viac či menej dogmaticky dokáza podsúvať celé spoločnosti ako jedinú možnú a riešiteľnú. Peter nemá takéto koncepcie, má len takú svoju privátnejšiu. Žiť v priestore, ktorý je naplnený naozaj ráno, rosou, vetrom, kde hlina vonia hlinovne chémiou, kde možno bzučia včely alebo kde rastie agroár, kde jeho fotovoltaické články sú slnečnice. Jednoducho treba radovať, ktorý Marko zahralo, lebo naozaj nie je to úžasné, keď dospelý človek sníva, pretože je dospelý preto, že má vek, ale to, že sníva, to je preto, že nemyslí, že je dieťaťom, ale že je čistým. A ten čistý človek nám hovorí, že každý z nás by chcel mať nejaký priestor, ktorý by sa mal realizovať. To nie len o starej technike, o láske ku kombajne, ku štruktúre, k pohybu, princípom, ktoré sú dané v prírode, princípu rastu, princípu prenosu alebo pretvárania energie i hmoty. Čiže vlastne je to záujem prírodu a život sám. Žijeme v agropriestore a ten agropriestor je tak krásny, ale preto je asi tak krásny, že nám to Peter Králik ukázal. A ukazuje nám to tak, ako možno sme to doteraz nevideli. Že aj traktor môže byť nádherný, že aj vrčanie traktora môže byť krásne, že nám nemusia pri tom chýbať nejaké kravičky a nič iné. Že jednoducho súčasný jazyk a súčasná doba je to, čo vlastne je pre Petra to, čím žije, ale už nie je zaťažený tým, čo my starší poznáme ako povinné zemiakové brigády, tiež v agro. Skrátka poznáme to iným spôsobom a to je na to najkrajšie, že tu nie je boj s ničím, len tlmočenie svojich predstavov.